V najlepšej kondícii? Jasné, čo? Dedo Maroš, ako? Ty? Ja. Kondícia na palicu. Niekde som čítal, že od dvojnásobnej majsterky sveta v hode oštepom odišiel muž. Presne 72 metrov, 40 cm. Je to muž zo Slovenska, ktorý je športovec? Nie je športovec. Možno, že je športový komentátor. Ten tu nie? Nie, keby to bol komentátor, by ho bolo počuť, riadne by dával. Opýtaj sa, či to je športový kanál. Čo, nekrič? Chcem sa opýtať, či je našim tajným hostom športový kanál. Nie. Inkognito. Pondelok o 21.40 na Jojke.